Tak, ahoj, bol spolok. Prišiel som sa tak prihovoriť trošku aj trošku pomalšie rozprávať, lebo tie moje rýchle reči sú niekedy možno ťažko pochopiteľné pre niektorých ľudí a rýchlo sa v tom je veľmi ťažké zorientovať. A musím hovoriť trošku pomalšie a aj trošku viac menej tak do duše a oslovovať vedomie človeka a nielen ten svoj racionálny, logický štýl. A chcem povedať aj veci, ktoré sú také, by som povedal, vľúdne a chcem tým dokázať vlastne, že moja stránka mojej psychiky nie je nevyhnutne racionálna a chladná a kombinačno logická. Chcem aj povedať, že proste mám aj tú druhú stránku, ten yang, tú opačnú stránku svojej psychiky a to je vlastne taká láska, taká pokora. Na jednej strane vyššie IQ, na druhej strane akože snažím sa byť emocionálne vyrovnávať túto opačnú stránku mojho ja práve tou láskou a ľudskosťou a takoutou skromnosťou a pokorou. A vôbec si o sebe nemyslím, že som nejaký veľký génius. Proste. Skôr si myslím, že som obyčajný človek, ktorý obyčajne série hovno na tejto planete a ničí toto životné prostredie a proste robím chyby, ako permanentne robím chyby. Prakticky v každom jednom momente je môj čin istou formou chyby. Hoci snažím sa čo najmenej robiť tie chyby, lebo ako som hovoril o konvergencii, o približovaní sa k neustálemu kvalitnejšiemu chápaniu a videniu a vnímaniu a cíteniu, tak ako nie som dokonalý, samozrejme. Som len obyčajný človek, obyčajný chlapec s obyčajnými názormi a s obyčajnými snami a ako som hovoril o tom, že všetci sme mozaika zložená z tých istých prvkov, len sme ináč usporiadaní a vytvárame iný obrazec. A to je na tom krásne, lebo sme ľudia a máme slobodnú voľbu stať sa tým, kým sa chceme stať. A ja absolútne rešpektujem voľbu každého jedného človeka, smer, ktorý si vyberie, tak všetci máme tú slobodu a všetci sme v podstate ľudia. Všetci sme jeden a ten istý. Len ináč konfigurovaní a ináč usporiadané sú naše elementy tej mozaiky, ale sme všetci rovnakí a ja každého rešpektujem a takisto očakávam, aby som bol rešpektovaný za to, aký som. A chcem tu teraz dokázať, že nie som človek, ktorý proste je egoisticky zahľadený do vlastného ja. Ako si to zase niektorí možno myslia po tomto mojom videu, ktoré som napísal predtým. Áno, som trošku drzý, lebo pre ľudí, ktorí trpia určitým syndromom určitej zakomplexovanosti alebo určitým syndromom určitej nechápavosti, som potom akože sa musia nejakým spôsobom oslobodiť od tej svojej depresie, ktorá zo mňa na nich prechádza a respektíve ktorú si oni vytvárajú z mojich slov, pretože v mojich slovách depresia nie je, ale oni si potom vytvoria tú depresiu a zvaľujú to na to, že som egoistický vraj, ale proste, ono to tak nie je. Ja mám aj opačnú stránku svojej psychiky a to je láska a pochopenie a akože nechávam veci plynúť tak, ako sú a proste užívam si prítomnosti a to sa týka všetkého, čo som v živote urobil. Proste na jednej strane som racionálne, rýchly a logický a na druhej strane som trošku taký som súkromý, akého ma vlastne nikto nepozná. Proste, a to myslím, že môže povedať každý jeden človek a každý jeden človek by mal natočiť takéto video o sebe samom a povedať proste svetu, že nie je celkom to, čo si o ňom svet myslí. A akým spôsobom dať šancu tomu človeku a nádej, že sa proste v ňom nachádza niečo a veriť v to, že sa v ňom nachádza niečo, čo je možno krásne. A to sa týka, ja očakávam, a nie, že očakávam, dúfam, že dostanem od vás, pretože ja to každému z vás dávam. Istým spôsobom vás tak všetkých z diaľky milujem. Z diaľky, pretože je pre mňa veľmi komplikované a ťažké byť s ľuďmi, ktorí majú úplne iné frekvencie chápania, rýchlosť chápania, majú iné názory, iné vývojové štádium v svojom živote, sú ináč konfigurovaní, majú práve inú skúsenostnú hladinu v tomto období a proste pre nich je ťažké proste výjsť so mnou a tak možno by sme spúšili v konflikte, tak lepšie je radšej nebyť vôbec určitý čas spolu, kým každý prechádza tou svojou vlastnou cestou, ale ja viem, že jednoho dňa sa tie cesty spoja a proste zistíme, že sme jeden zrkadlovite ten istý ako ten druhý.
len potrebovali sme iný čas na to a iné skúsenosti na to, aby sme sa vyvinuli na rovnakú úroveň a stali sa všetci budhami. Takže ako ja si myslím osobne, že to, že sa niekedy dištancujem od určitých ľudí, neznamená, že ich nemilujem. Práve to znamená, že ja ich veľmi milujem a chcem ich stále milovať a aby sa nám nepoškodili vzťahy, tak z lásky sa stiahnem a ostávam vlastne stranou a milujem ich v svojej duši z diaľky. Taká tá láska z 20 metrov, aby som mohol lietať 20 cm nad zemou ako aniel. Aby som si mohol žiť podľa svojich vlastných predstav a aby ľudia nerušili moje kruhy, lebo môj čas je vzácny. Tik, tak, tik, tak. Všetko sa môže zmeniť hocikedy. Môžem zomrieť. Teraz v poslednej dobe nie som na tom zdravotne najlepšie a beriem tu ešte tabletky a snažím sa liešiť sa meditáciami a dýchatými cvičeniami a tak ďalej, ale nie som v pohode úplne čo sa týka zdravotnej stránky a môže sa mi stať hocičo a veľmi by som bol nešťastný, keby naše proste vzťahy, ktoré sme mali s mnohými z vás, by zostali bez toho, aby som sa rozlúčil. Takže ono toto nie je rozlúčka, ale nejaké také memento, také nejaké... Dávajme si pozor, že zajtra tu nemusím byť a vy tu nemusíte byť. A poznal som príbeh o človeku, ktorému som nepovedal, že ho mám rád a zomrel druhý deň. A proste... ma to dodnes mrzí. A proste... asi by sme si mali všetci uvedomiť, že proste na akej úrovni ten človek sa nachádza, je to človek a treba asi ho mať rád takého, aký je. Respektíve mať ho rád takého, aký je a zároveň takého, aký sa ten človek chce stať. Aj s jeho snahami zmeniť sa a zlepšiť sa a zdokonaliť sa, aj keď prechádza mnohými búrkami v živote, aby sa mohol zmeniť. Milovať ho takého, aký je, aj keď je proste sám sebe v konfliktnej situácii voči sebe samému a potom môže ubližovať aj druhým ľuďom a narobiť množstvo chýb. Všetko sa dá odpustiť a pochopiť v prípade, že ten človek má skutočný úprimný záujem sa vyvíjať. A keď aj nemal záujem sa vyvíjať, tak mohol konať v nešťastí a v smútku a proste urobiť nejaké veci, ktoré sa nakoniec dajú odpustiť a všetko sa dá pochopiť, lebo každý jeden čin človeka na to, ktorý človek uskutoční, je pre neho logický. Hej. Nemôžeme povedať, že ja by som za tej situácie robil niečo iné, lebo ty si tej situácii nebol. Každá situácia je iná. Neexistujú dve rovnaké situácie vo vesmíre, neexistujú dvaja ľudia rovnaké vo vesmíre, neexistujú dva vzťahy lásky rovnaké vo vesmíre. Všetko je originálne. V podstate každá sekunda je originálna, alebo podmienky v našom okolí sú odlišné, aj my sme odlišní, lebo sa meníme. Takže neexistujú dve rovnaké situácie. A nemôžeme povedať, že ja by som urobil za tej situácie niečo iné, pretože urobil by si presne to, čo robil ten človek. Čiže každý jeden čin každého človeka je vlastne logický a prirodzený. A preto sa dá pochopiť všetko a istým spôsobom aj odpustiť. Samozrejme existujú určite také, dá sa povedať, smrteľné hriechy, keď niekto vyvraždí 6 miliónov ľudí, tak ako tam veľmi ťažko hovoriť o nejakom priateľstve k tomu človeku alebo nejakým, že budem si z neho robiť najlepšieho kamoša, hej, to asi ťažko. Ale akože určite tá ľudskosť je tu stále. Hej, akože napríklad zrušiť trest smrti, alebo to je tá ľudskosť proste. To je tá ľudskosť proste, ten súcit. Ten finálny súcit odpustiť na tej smrteľnej posteli tomu človeku, ktorý nám urobil zle. A proste, možno, že tá smrteľná posteľ je táto kúpeľňa, vieš. Možno budem žiť 15 minút, kým dotočím toto video. Možno tu zomriem na webkamere, kto vie. Nikdy neviete. Možno, že niekto z vás teraz zomiera a pozerá sa moje video. A je mi strašne do plaču, ale nemôžem teraz do toho dať žiadne emócie, pretože mám iba 15 minútové video, ale uvedomujem si, že proste zdieľal by som slzy s tým človekom, proste keby sme zistili obaja, že sa máme radi, hoci neskoro, ale zistili. Tak ako som to zistil s jednou ženou prednedávnom, že proste my sa nevylučujeme, my máme len iné spôsoby vyjadrovania, ale tá podstata, ten základ a aj rozšírený základ, nielen to jadro, ale aj množstvo ďalších iných vecí, ktoré sa na tom jadre nabalené nachádzajú, sú veľmi podobné jeden druhému a máme podobné šlapaje a na tej ceste vývoja a ja rád kráčam v jej šľapajách a ona v mojich šľapajách. A vzájomne sa učíme, je to taká symbióza, jeden druhému dávame niečo, ona je emocionálnejšia, ja som racionálnejší a vzájomne sa učím a z nej získavam a ja som za to veľmi vďačný. A
dlhé roky sme si nerozumeli a myslel som si, že sa to nikdy nebude môcť vyvíjať a proste úplne som bol na bode delete proste, že som jednoducho nedával tomu žiadne šance a naučil som sa pokorne chápať, že proste priznať si ten veľký gigantický omyl, že sa mýlim, hoci 10 rokov si niečo myslím, tak si môžem uvedomiť, že sa mýlim. A ja som sa mýlil. A s mnohými ľuďmi som takto mal proste, ja verím, že ste dobrí v svojom srdci, všetci. A všetci máte úprimné činy a robíte to, čo cítite a ja vás absolútne rešpektujem a mám rád. A nič by som vlastne nechcel, len to isté od vás, aby ste si uvedomili, že nie som taká chladná, racionálna svíňa, ako sa možno javím, pretože môj jazyk je veľmi ostrý a ja si to veľmi dobre uvedomujem. Je veľmi ostrý a veľmi kombinačný a proste pohotový a neveľmi si veľmi nič z toho, keď ostatní ľudia proste sú z toho šoknutí, ale ja si myslím, že trošku šokovať ľudí slovami je niekedy aj wake up call, jak to hovoria Angličania, moment prebudenia. Akože nič neprebudí človeka viac, než keď mu dáte proste, rozstriháte to, čo vytvoril. Ako konštruktívne to rozstrihať, tak aby v zmysle časového horizontu to dokázal znovu vybudovať. Ak má na to dostatočné síl, energie, vôle, túžby a inteligencie, tak sa mu to podarí. Samozrejme, to musí byť všetko organizované, ale nechcem tu hovoriť o týchto akože vzájomných lekciách, ktoré si dávame ako ľudia, ale moje slová sú proste ostré. A moje slová sú častokrát také drzé. Uvedomujem si to. Uvedomujem si to. Ľudia, ktorí sú inteligentní, sú častokrát veľmi cynickí. Pretože nemajú čas. Čas je vzácny. Hej? Nemajú čas sa príliš zaoberať proste vecami, ktoré sú priemerné. Alebo chcú sami rásť. A vlastný vývoj je najdôležitejší. Tu nie sme na to, aby som proste ukazoval ľuďom, že 2 plus 2 je 4, ale som tu na to, aby som ukazoval ľuďom, že láska je dôležitá a aby ľudia pochopili, že naozaj v sebe niečo prechovávam a mám aj emócie voči týmto ľuďom. A napriek tomu, že si možno myslia, že si o nich myslím, že sú to blbci, áno, o mnohých si to myslím, ale myslím, že existuje nádej sa vyvíjať. A ja som bol hlúpy a ja som proste nerozumel veciam a ja som bol proste, mám plno hnevu v sebe a som nedokonalý a pozerám porno a proste ako, nie som vôbec dokonalý ani v láske, ani v proste ničom. Hej. Ja iba hovorím o tej láske, že proste mala by byť taká a snažím sa k nej sa dostať, ale neznamená to, že taký som na 100%. A ja som len vo vývoji. Hej. A nikdy nikoho neodsudzujem ani nemoralizujem za to, ako sa správa a čo robí. Chodil som s ženami, ktoré boli veľmi hriešne v tom podaní života. Hej. Boli veľmi také fľandry. A odpustil som im také hriechy, ktoré by množstvo ľudí zavrhlo a neodpustilo. Takže by som bol veľmi rád, keby ma zase nemali za nejakého idealistu v tom smere, že som moralista. Ja som idealista preto, lebo mám svoje sny a tie sny nechcem opustiť. A tie sny sú krásne a verím v krásu svojich snov. A ľuďom, ktorí veria v krásu svojich snov, patrí budúcnosť. Hoci môžu zomrieť zajtra, budúcnosť im patrí, lebo budúcnosť si ich zapamätá. Hoci si ich zapamätá nejaké vedomie zeme, tí ľudia majú budúcnosť. Takže aby ste vedeli, že vás mám rád. Že to nie je to len môj chlad racionálny a moja zdanlivá drzosť. Pochopíte jedného dňa, že tá drzosť je nevyhnutná, aby ste si mohli ísť svojou vlastnou cestou. Aj vy budete musieť byť drzí. A keď niekto trpí komplexami hlúposti, konzervativizmu alebo nejakého nechápania, tak budete musieť ho jednoducho v rýchlosti odtinknúť a ísť svojou cestou, pretože strácate čas. Ale v srdci ho budete milovať. Tak ako ja vás mám rád všetkých. A toto nie sú žiadne plané keci do vetra. Ja vás naozaj veľmi všetkých ľúbim a vážim si každého jedného z vás, ktorý v mojom živote sa myhol a som vďačný za každý jeden moment a každú malú lekciu, každý malý moment strávený s každým z vás. A nebudem teraz menovať ľudí, lebo je ich strašne veľa a nie je na to ani času a je to 15-minútové video, ktoré musím ukončiť, ale moje videá berte trošku s rezervou. Proste, berte to trošku tak, že jadrom je láska.